Vítajte pri našej dnešnej rozsiahlej, hĺbkovej analýze. Dnes tu máme materiál, ktorý nás vezme na mimoriadne neobvyklú cestu. Hej, je to naozaj niečo iné. Presne, je to úplne iné než tie bežné vedecké štúdie alebo historické texty, na ktoré sme tu zvyknutí. Ide o text od Márie Fuhrmannovej, ktorý sa volá Prax spevu z hľadiska duchovnej vedy. Konkrétne sa dnes ponoríme do 3. kapitoly. Tá nesie názov Nasadenie tónu. A našou misiou pre tento dnešný rozbor je pochopiť, ako sa rídzo-fyzický akt spevu, To, čo bežne vnímame len ako nejaké prúdenie vzduchu cez hlasivky. presne tak, ako sa tento mechanický akt prepája s hlbokými duchovnými, ba až éterickými konceptami. Pretože zistíme, že vytvorenie obyčajného zvuku je masívne komplexný proces. Zahŕňa to vnútorné počutie, vplyvy kozmických síl a dokonca aj anatómiu, ako je napríklad hypofýza v našom mozgu. Znie to neuveriteľné, ale je to naozaj fascinujúci a hutný text a hneď na úvod je asi dôležité zdôrazniť, že k tomuto materiálu treba pristupovať s duširoka otvorenou mysľou. Absolútne. Fuhrmannová tu totiž vôbec nevychádza z modernej otorinolaryngológie, vychádza z pohľadu duchovnej vedy a antroposofie. Čo sú myšlienkové prúdy, ktoré vo veľkom formoval Rudolf Steiner, ak sa nemýlim. Hej, presne. A našou úlohou dnes nie je tieto myšlienky posudzovať pod nejakým mikroskopom prísnej biológie. Budeme sa snažiť ich dešifrovať a nájsť z nich takú tú inšpiráciu pre pochopenie ľudského tela, dychu a nášho prejavu vo svete. OK, poďme si to rozobrať. Kde sa tento celý magický proces tvorenia zvuku vlastne začína? Pretože podľa tohto textu to rozhodne nie je v momente, keď človek otvorí ústa. Nie, ani zďaleka. Začína sa to niekde úplne inde, v úplnom tichu. Všetko to začína pri koncepte tzv. Vnútorného počutia. Text hneď v úvode stavia taký veľmi jasný základný postoj. Píše sa tam, že ťaž klesá nadol, svetlo stúpa nahor. Ťaž nadol, svetlo nahor. Presne. Skôr než vôbec zaznie akýkoľvek fyzický tón, ten tón už musí reálne existovať v mysli speváka. Akože ho musí počuť vnútorne. Áno, musí ho počuť vo svojom vnútri v celej jeho kvalite. Autorka to opisuje tak, že tón je najprv duchovným vlastníctvom, Duchovným vlastníctvom. až keď ho človek plne vlastní vo svojom vnútri, až potom sa môže stať skutočnosťou vo vonkajšom fyzickom svete. Znie to skoro ako nejaký druh hudobnej meditácie. Predstava, že zvuk nevzniká len tak náhodne ako vedľajší produkt vyfúknutia vzduchu, je to zhmotnenie už existujúcej predstavy. A tu do hry práve vstupuje spomínaný Rudolf Steiner. On prichádza s jedným neuveriteľne zaujímavým princípom o prepojení orgánov. Tvrdí, že ucho a hrtaň netvoria dva oddelené orgány. Netvoria. Nie. V hĺbšom zmysle fungujú ako jeden spojený systém. Každý jeden akt počutia vyvoláva okamžite zodpovedajúci mikropohyb v hrtane. Aj to vnútorné počutie, keď si len v duchu predstavuje melódiu. Presne tak. Aj to nepočuteľné počutie. Telo sa hneď nastavuje na to, čo myseľ počuje. To mi pripomína ďalšieho velikána, ktorý sa v tom texte objavuje, Johann Wolfgang von Goethe. Áno, jeho náuka o zvuku. Goethe totiž zastával názor, že ucho nie je len nejaký pasívny lievik na hlave, do ktorého narážajú zvukové vlny. Ucho podľa neho vyvíja smerom dovnútra tzv. Vodiacu silu. Akoby aktívne nasávalo ten podnet. Uchopovalo ho a ťahalo dovnútra celého organizmu. Čo je tu fascinujúce, je tá obrovská miera detailu, do ktorej Goethe zachádza pri opise tejto sily. Definuje až 5 konkrétnych účinkov. Počúvam. Poprvé, táto sila prebúdza samotnú produktivitu hlasu. Vytvára ten primárny impuls vôbec chcieť vydať zvuk. Jasné. Po druhé, podnecuje túto produktivitu tým, že ju vedome prepája s dýchom. Fuhrmannová to nazýva dýchaním do hlavy. Dýchanie do hlavy, to znie veľmi vizuálne. Po tretie, táto produktivita sa následne zvyšuje prostredníctvom tvorivej vôle. Mysel začne ten tón formovať ako sochár hlinu. A to zďaleka nie je všetko. Nie. Štvrtým účinkom je, že hlas sa stáva rozmanitým. Otvára sa obrovské spektrum výrazových možností a farieb. A nakoniec ten 5. účinok, asi ten najdôležitejší. Celé telo je zrazu povzbudené. Celý organizmus ožije. Ten počiatočný impuls z ucha, prepojený s dýchom a zvukom, doslova prechádza celým telom a udržiava ho v takom vibračnom teple a pružnosti. Dá sa to vlastne veľmi dobre predstaviť na bežnej situácii, keď napríklad počúvame nejakú úžasnú, strhujúcu hudbu. To sústredené počúvanie dokáže fyzicky prebudiť celé telo. Naskočia zimomriavky. Presne. Naskočia zimomriavky, zmení sa dýchanie, človek sa narovná.
Uši síce zachytil podnet, ale reaguje každá jedna bunka. Úplne s vami súhlasím. A tuto začína byť skutočne zaujímavé. Pretože ako náhle sa ten tón v mysli vytvorí a telo je pripravené, text prichádza s obrovskou požiadavkou. Tón sa podľa neho musí úplne odpútať od hrtana. Pre mnohých to musí znieť ako úplný paradox. Najmä pre tých, čo chodili na hodiny spevu. Zvyčajne cítime spev práve v krku. Tam sú predsa hlasivky. Lenže podľa tohto duchovne vedeckého prístupu má hrtán zostať výlučne len akýmsi priechodiskom. Iba takou otvorenou rúrou. Presne. Nemá v ňom byť absolútne žiadny svalový tlak, žiadne napätie, žiadne úsilie. Otázka potom logicky znie, že ak tón nesídli v krku, kde sa vlastne nachádza? Kde má to svoje miesto? A odpoveď je fakt prekvapivá. Text lokalizuje zniejúci bod tónu do oblasti hlavy. Do oblasti hlavy. Špecificky do oblasti hypofýzy. Jedna poznámka v texte to objasňuje. Ide o ten priestor niekde medzi tvrdým a mäkkým podnebím, alebo o tú jemnú oblasť síl, ktorá sa nachádza medzi hypofýzou a šišinkou. Kde si hlboko a zároveň vysoko v lebke. Odtiaľ sa má tón ukotviť. Furmanová je v tomto veľmi nekompromisná. Píše: odtiaľ človek spieva. Keď si to preložíme do takého bežnejšieho jazyka pre poslucháča, pripomína to majstrovský trik s našou pozornosťou. Ako to myslíte? Zvuk stále mechanicky vzniká trením hlasiviek. To fyzika nepustí, ale ak sa mysel príliš sústredí na krk, výsledkom je krč. Snažíme sa zvuk silou vytlačiť. Nejasné, to pozná si každý spevák začiatočník. Ale presunutím pozornosti vysoko do lebky si človek vlastne buduje akúsi katedrálu vo vlastnej hlave. Vytvára priestor, obrovskú kupolu, pod ktorou môže zvuk voľne znieť, bez toho, aby ho tie svaly krku zaškrtli. Tá analogia s katedrálou je úžasná. Je to celé o hľadaní uvoľneného priestoru. A to nás priamo privádza k ďalšiemu masívnemu posunu v tomto texte. K dychu. K dychu a opore. V klasických vokálnych technikách sa opora skloňuje neustále. Zadržavanie vzduchu, natlakovanie plúc. Vytvorenie takej svalovej steny v bruchu, o ktorú sa ten tón môže fyzicky oprieť. Pripomína to skôr spieranie v posilňovni. Človek sa zhlboka nadýchne, stiahne všetky svaly a tlačí. Lenže text tento silový prístup naozaj ostro kritizuje, upozorňuje, že takéto zadržávanie tlaku vedie len k strnulosti. Tón sa stáva pevným, nepohyblivým. Je mŕtvý. Presne. Namiesto svalovej opory hľadá tento prístup mäkký, tkajúci pohyb vzduchového stĺpca. A tu text zachádza do neuveriteľne špecifických až takých bizárnych fyzických detailov, opisuje, čo presne sa má diať v spodnej časti tela. V podbrúšku? Áno. Autorka tvrdí, že výdych sa priamo spája s tlakom mozgovo-miechového moku na žily brucha a popritom sa majú len veľmi jemne stiahnuť sediace svaly. Znie to ako z učebnice pokročilej neurológie. Rozhodne to nie je bežná hodina v umeleckej škole. Je to hlboko ezoterický opis anatómie, ale má svoju logiku. Nehovoríme tu o zatínaní techličiek na brúšku, hovoríme o tom, že chrbtica a nervový systém nie sú pri speve pasívne. Ten tlak moku predstavuje nejakú vnútornú hydrodynamiku tela. Je to stabilita z úplného stradu nášho nervového systému, z osy tela, nie z povrchového napätia. To otvára dôležitú otázku. Ako udržať rovnováhu v takomto komplexnom nastavení? Kde sa mieša to absolútne uvoľnenie s presným ukotvením? Odpoveďou je polarita. Predstavme si dva odlišné póly. Na jednej strane je ľahké vzdušné nasadenie tónu vysoko hore v hlave, pri tej hypofýze. A ten druhý pól? To je hlboké zemité uchopenie dychu celkom dole v podbrúšku a pánvi. Telo funguje ako obrovský pružný luk. A hrtanie kde? Hrtanie presne uprostred, na tetive tohto luku. V strede prepojenia. Preto môže zostať dokonale uvoľnený. Všetku prácu robí to napätie medzi pólmi hlavy a pánvy. Úžasná architektúra tela. Lenže na to, aby sme tento luk dokázali napnúť a ten nástroj postaviť, potrebujeme stavebný materiál. A prekvapivo, v tomto texte tým materiálom pre spev nie sú tóny, ale spoluhlásky a hovorená reč. Tu sa črtá celkom veľký rozpor. Obrovský spev predsa vnímame ako záležitosť hudby natiahnutých samohlások. Prečo by sa mala vokálna technika učiť cez artikuláciu a hovorené slovo? Dokonca dnes vidíme snahy slovo zo spevu úplne vyhodiť. Aby bol hlas oslobodený. Ale tento zdanlivý rozpor text rieši opäť cez Steinerovo učenie.
Steiner veľmi presne rozlišuje funkcie hlások. Tvrdí, že spoluhlásky, čiže konzonanty, sú doslova architekty. Sú to prvky, ktoré ten fyzický nástroj formujú a modelujú. Predstavujú pevnú formu a oproti ním stoja samohlásky, čiže vokály. Tie sú zástupcami duševného prúku. Samohláska je akoby dušou, ktorá len prichádza a hrá na ten nástroj, ktorý pred ňu predtým spoluhlásky vytesali. A to modelovanie tela zachádza ešte do väčších, priam kozmických súvislostí. Text spája fyzickú konštitúciu človeka priamo so silami zverokruhu. S 12 znameniami. Presne. Zverokruh tu predstavuje kozmickú 12. A systém spoluhlások do nej dokonale zapadá. Myšlienka je taká, že samotné vedomé vyslovovanie spoluhlások nesie v sebe túto formujúcu silu zverokruhu. Ak si to spojíme so širšími súvislostiami, je to prekrásny koncept. Ľudský organizmus nie je len biologický stroj. Je to hudobný nástroj kozmických rozmerov. Preto vraj nepotrebujeme žiadne tie bežné cvičenia na uvoľnenie čelusťa alebo rozcvičovanie pier. Samotná správna hláska urobí tú fyzickú prácu za nás. Súbor všetkých spoluhlások je potom definovaný ako plastika ľudského organizmu. Každé slovo nás fyzicky formuje. Text dokonca pripomína, že v dávnych prehistorických dobách tvorili spev a reč jeden nedeliteľný celok. Neexistovala hranica, kedy človek rozpráva a kedy spieva. Bola to jedna plynulá rečovo-hudobná forma. Takže keď už vieme, že spoluhlásky sú naši architekti, vynára sa čisto praktická otázka. Aké spoluhlásky použiť? Ktoré z nich nás dovedú k tomu ideálnemu priestorovému tónu? Text nenecháva nič na náhodu. Ponúka 3 konkrétne hlasky. Spoločne tvoria to, čo autorka nazýva trojzvuk. Sú to hlasky H, N a G. Poďme sa na tento zázračný recept pozrieť krok za krokom. Začnime pri hláske H. Prečo sa to začína práve na H? Hláska H má nezastupiteľnú úlohu. Prináša do celého procesu kvalitu vznášania. Je to dýchová hlaska, čistý vzduch. Ale text má k tomu veľmi striktné varovanie. Obrovské varovanie. Toto H sa nesmie nikdy len tak surovo plocho vyfúknuť dopredu cez ústa von. To by bolo plýtvanie vzduchom. Musí to byť plynulý, takmer neviditeľný pohyb vzduchu, ktorý nadväzuje na ten prúd svetla zhora z hlavy. Ako by to H vytváralo taký mäkký pneumatický vankúš. Príprava priestoru. Vzduchový vankúš máme. Hneď na ňo nadväzuje hlaska N. Úlohou N je zobrať tento pripravený vzduch a dodať mu znenie. Je to znelá spoluhlaska. Najvodnejšia zo všetkých znelých spoluhlások svojou anatómiou prirodzene nasmeruje tón nahor a uvoľňuje cestu k hypofíze. Ale pozor, tu prichádza snáď to najdôležitejšie varovanie z celej štúdie. Áno, toto si pamätám z čítania. Hláska N sa nikdy, naozaj za žiadnych okolností nesmie spievať do masky. Toto musíme vysvetliť, ide to totiž úplne proti srsti mnohým dnešným technikám. Mnoho pedagógov v popovej hudbe alebo v muzikáloch vyslovene učí spievať do masky. Smerovať rezonanciu dopredu, Do lícnych kostí, do nosa, do tváre, aby bol zvuk prierazný. Prečo to Firmanová tak zakazuje? pretože spievanie do masky fixuje pozornosť a sily príliš vpredu a dole, uzatvára to ten posvatný vnútorný priestor, o ktorom sme hovorili. Namiesto toho, aby sa zvuk klenul dovnútra a nahor, tlačí sa von cez tie tvrdé kosti tváre. Presne. A práve na to, aby sme ten priestor otvorili vzadu, prichádza tretia hláska tohto trojzvuku. Hláska G. Samo o sebe by bolo G asi príliš tvrdé a úderné. Finta je v tom, že sa plynule spára s tým predchádzajúcim N. Vytvára ten nosový zvuk ň. Textu ponúka úžasné príklady. Slová ako mango, tango, gong, kongo, pingl. Keď si to spojíme s tým úvodným H, dostaneme zhluk hng. Hng? Znie to trochu, ako by som si chcela zúfamo objednať tropické ovocie. Ale čo sa reálne stane v anatómii krku, keď to hng vyslovíme? Fyziologicky je to hotový zázrak. V krku vznikne mimoriadne príjemný, mähký pocit zývania. A zývanie je dokonalý mechanizmus na uvoľnenie koreňa jazyka, Spustenie spodnej čeľuste, široké otvorenie celého priestoru hrdla. tým spojením hng, hláska G, prináša obrovské vnútorné rozšírenie. Tón zrazu nie je plochý, získa guľovitý, trojrozmerný tvar. Z dvojrozmerného lúča sa stane sféra. A v tomto momente sa ocitáme v priestore, kde sa tón presúva na tú jemnejšiu éterickú úroveň. Priestor máme vytvorený.
Ale je tu ešte jedno kľúčové pravidlo. Bez neho to nebude fungovať. Nezačíname hneď naplno, nesnažíme sa rozozvučať celú miestnosť. Tento proces musí začať veľmi, veľmi ticho, v pianise. V tom jemnom pp. Dôvody sú dva. Praktický a duchovný. Ak by speváč vtrhol do tohto jemného procesu okamžite s veľkou hlasitosťou, ten fyzický hluk by zničil krehký priestor vnútorného počutia. Hrubá nota by prekričala ducha. A z praktického hľadiska tlačiť silou na hlasový aparát predtým, než si tón nájde tú priestorovú formu, to znamená len preťažovanie hlasiviek. Text tu cituje slávneho holandského speváka Johannesa Mescharta. Jeho myšlienka by sa dala vytesať do kameňa. Čo povedal? Povedal, že čo človek nemá v pp, čiže v tom tichu, to nemá nikdy vo ff, teda v plnej sile. Je to absolútne logické. Ak nedokážeme tón udržať čistý a uvoľnený, keď spievame potichu, neopraví sa to tým, že pridáme hlasitosť. Objem a sila tónu totiž prídu úplne sami. Nevyžaduje si to hrubú silu. A tým sa vlastne dostávame k jadru Steinerovej vízie pre pedagogiku spevu. Veril, že skutočná zmena nastane, keď sa prestaneme tak úzkostlivo sústrediť na fyzické orgány. Keď prestaneme analyzovať každý milimeter hrtana. A zameriame pozornosť na tzv. Éterické telo. Éterické telo. To môže znieť veľmi abstraktne. Možno mysticky. Ale v praxi to má hmatateľný dôsledok. Úplne jasný. Spevák nemá vnímať anatomické orgány. Nemá cítiť, ako sa mu trú svaly. Má cítiť výlučne to, ako sa pohybuje vzduch. Prúdenie vzduchu v ňom a v priestore okolo neho. Je to proces emancipácie. Vedomie sa oslobodzuje od hmoty k vzduchu a priestoru. Zamyslíme sa nad týmto. Čo z tohto prístupu k vlastnému telu najviac rezonuje? Je to ten dôraz na absenciu sily. Alebo myšlienka, že kľúčom je schopnosť počúvať. Z biologického prístroja sa meníme na rezonančnú komoru. Takže čo to všetko vlastne znamená? Čo sme dnes odhalili? Začali sme tým, že ucho a hrtan fungujú v jednote a zvuk sa rodí v myšlienkách. Našli sme znejúci bod pri hypofíze, odmietli krčovitú oporu dychu a našli dynamickú pružnosť. Zistili sme obrovskú silu spoluhlások mango, tango. Presne. A dospeli k pochopeniu, že najkvalitnejší zvuk sa rodí z jemného éterického priestoru a z ticha. A to nás vedie k jednej podnetnej úvahe na záver. Fuhrmannovej text ukázal, že orgány sú len špičkou ľadovca. Kľúčové je neviditeľné prúdenie vzduchu a priestoru. Ale ak je hlasový prejav tak prepojený s priestorom, v ktorom sa nachádzame? Potom to mení optiku na všetko okolo nás. Predstavme si fyzickú architektúru budov. Koncertné sále versus bežné strohé zasadačky v práci. Sadrokartón a sklo? Ať. Zlá akustika nie je len drobná nepríjemnosť. Môže nás reálne obmedzovať v našej schopnosti hlboko a autenticky sa prejaviť. Ako by sa tá myšlienka nemala o čo oprieť? Možno preto sa v niektorých budovách cítime ticho a utiahnuto a v iných máme pocit, že náš hlas má váhu. Duchovná veda robí z bežnej akustiky hlbokú filozofickú otázku o slobode prejavu. A to je tá silná myšlienka na záver. Ďakujem veľmi pekne za túto spoluprácu a rozpletanie takýchto hutných myšlienok. Keď človek zajtra ráno prehovorí na blízkych, je zaujímavé všimnúť si, odkiaľ ten hlas vlastne prichádza. Či zo stiahnutého krku, alebo z toho voľného priestoru v mysli. Majte sa krásne a počúvajte sa navzájom.